あと、各部屋での飲食は原則として禁止。Please no drinking food allowed in your except for water and drink. Ale iba výhľad. Tam to končí. Takže aká bola cesta? Cesta bola dlhá a čakala som, že to bude horšie a nakoniec som to zvládla po hodine. Potom čakanie na letisku bolo celkom náročnejšie ako tá samotná cesta. Ako sa ti tu páči zatiaľ v Japonsku, čo sa týka tréningu? Zatiaľ sa mi to páči dobre. Čakala som, že tá teplota bude vyššia, ale celkom je to zvládnutelné. Nie sú to až také horúčavy a je to celkom aj príjemne. A po ceste celkom som zvládla rozcvičku, nebeha sa mi nejak ťažko, takže cítim sa dobre. Prostredie univerzity sa ti ako páči? Je to tu pekné, čisté, všetko také opravené, takže sa mi to páči. Gabika, takže ako si zvládla cestu? A tak ja som čakala, že to bude horšie, ale naozaj dalo sa to zvládnuť. A myslím si, že to čakanie na letisku bolo potom trošku horšie, ale všetci sme to zvládli a sme už ubytovaní. Prvý tréning si ako zvládla, ako si sa cítila, ako sa ti behalo? Cítila som sa fajn, musím povedať, že očakávala, že teplota bude vyššia, ale je to celkom v pohode. Trošku cíti tú vlhkosť, ale inak si myslím, že je to všetko v poriadku. Prvý tréning z Japonska, toho prostredia, kde trénujeme, ako sa ti páči? Veľmi sa mi páči.